si family guy, že tráviš veľa času so svojou rodinou, tak ako keby, že si nechcel mať žiadne svoje aktivity, že ti na tom nezáleží. Pri tom to tak nie je podľa mňa a ja by som rád trávil veľa času na bicykli alebo po dovolenkách, ale ako sme sa bavili v tých epizódach, teraz, teraz nie je to životné obdobie, ktoré je iba o mne, alebo iba o, o vzťahu partnerkov, ale je tu o ďalšie osobe, ktorá ma potrebuje teraz najviac, ako ma kedy v živote bude potrebovať. A akože podľa mňa to netreba rámcovať tak, že je to bude, lebo že ano. sú to dva extrémy, že buď si family guy, alebo si ten človek, čo tráví každý večer mimo domu, že dá sa byť aj jedno, aj druhé. Chcel by som byť lepší otec, Skorej chodiť viac Počúvate 14. epizódu podcastu Otcovia v plienkach. Dnes sa budeme rozprávať my dvaja o tom, čo nám prinieslo nahrávanie predošlých 13 rozhovorov a aké boli ohlasy na naše podcasty. Ja sa volám Michal Červený, ja Rastr Kačmar a sme Otcovia v plienkach. Tento seriál Denníka N nájdete aj v textovej podobe na našom webe denníken.sk Tak dnes sme tu bez respondenta, bude teda väčší priestor na to, aby sme zhrnuli pocity, ktoré máme doteraz z tohto podcastu. Konečne sa môžem dobre zamudrovať. <laughs> Môžeme sa rozprávať aj o tom, či sa nám naplnili tie očakávania, s ktorým sme išli do nahrávania. Naši posluchači to nemusia vedieť, ale prvú epizódu sme nahrávali ešte, myslím, že nejako na prelome augusta a septembra, áno, že? Áno. Pani Celušaková tu bola ako hostka pred teda výrazne dlhým časom naša túžba asi bola, že aby tie reakcie, ktoré prídu, budú pozitívne, čo je asi prirodzená túžba všetkých, ktorí robia niečo také. A v podstate sa mu to naplnilo tým, že veľa reakcií bolo v zmysle, že je super a že je cenné, že muži takto otvorene rozprávajú o svojich pocitoch a niektorí posluchači alebo väčšinou teda posluchačky nám písali, že sa o tom bavili aj so svojimi partnermi. Jedna posluchačka napísala, že sa spýtala svojho manžela, či niekedy išiel s kamošmi takto hlbšie a on povedal, že nikdy. Čiže možno to dáva priestor na to aj, aby, aby, muži, ktorí nás počúvali, sa zamysleli nad tým, že či by mohli s niektorými kamarátmi sa porozprávať o týchto veciach. A ako vnímaš takéto reakcie, ktoré nám prichádzajú? Myslím si, že práve to, že toto je najčastejšia reakcia, je skvelé, lebo pretože presne toto bol náš cieľ. Že aby sa viac hovorilo o veci, o ktorej sa až tak nehovorí v spoločnosti. Ako sme viackrát povedali, že tá téma materstva tiež bola doteraz akože rozprávať sa také tie základné veci, ale nerozprával sa aj o baby blues, nerozprávalo sa o tých ťažších veciach a že bolo to iba vnímané tak, že áno, najkrajšie obdobie života a u mužov nebolo ani toto, bolo iba to, že Obdobie. O obdobie, že keď áno, musia si viac zarobiť, lebo žena je na materské, to, to je tak všetko. A hej, ešte, že áno, vtedy sú neverní. Ale my sme sa presne snažili z do hlobky, že čo vlastne naozaj prežívame. A teda tým cieľom bolo, aby aj muži boli možno trochu osmelení vôbec si také myšlienky pripustiť a potom v druhom pláne možno, aby o nich začali aj rozprávať a potom to ďalšie tam bolo, že aby aj ženy vedeli, čo si tí muži myslia. A myslím si, že tieto tri veci sa aj naplnili. Tá tretia asi najviac zo všetkých. Teda, že, že, aj podľa toho, ako vidíme, to je ďalšia otázka, že či nás počúvajú aj muži, aj keď teda je to podcast pre mužov, ale vidíme, že väčšina je žien. Reagujú hlavne ženy, teda hlavne na Instagrame ale vidíme podľa štatistík zo Spotify, z Apple Podcastov nemáme, že zo všetkých našich poslucháčov je 31% mužov, 63% žien, 5% to neuviedlo a 0,88% sú nebinárne osoby. Takže vidno, že tých žien je viac, ale nie je to až tak viac, ako som si myslel, že bude. Ja som si tiež asi aj podľa reakcií myslel, že to bude tak 80-20. Tá tretina mužov, ktorá to počúva, je podľa mňa veľmi fajn, že aj vzhľadom na to, že častokrát sme mali reakcie, že sa to vlastne posúva od žien k ich partnerom. Čiže je tam možno nejaký predpoklad, že by sa to teoreticky mohlo aj zvyšovať, že tie ženy, ktoré je tých 63%, ešte má priestor, že to môže posunúť ďalším mužom. Hm, možno je to aj 50-50 nakoniec, keďže že hey, presne sú reakcie, že ja to po potom prerozprávam celé mužovi. No a taká ďalšia reakcia, o ktorej sme sa my aj... Teda ty si mi tak rozčulene o, rozprával. <laughs> bolo, že sa ťa jedna žena spýtala na základe toho, že počula naš, jednu z našich epizód, možno aj viacero, že či si pod papučou. A ja som povedal na to, podľa toho, čo nám povedal Aleš Petnažík, že nie, že ja to tak chcem mať. Je to moje rozhodnutie, že som viac zrobil. Ja <laughs> a nie, tak najprv som sa rozčulil, dal som si dýchové cvičenie, <laughs> trošku, som, trošku som predýchal a potom vlastne sme sa bavili o tom, že prečo si to myslí, že prečo podľa nej som pod papučou. A prečo? No aj vysvetlenie bolo, že tak pôsobím tak že akože slušne a že to vyzerá tak, že veľa času trávim doma a veľa času trávim so svojou rodinou, tak tam som vlastne reagoval na to, že ale veď to asi neznamená, že som pod papučou, že to je proste moje osobné nastavenie, ktoré chcem tak mať a že častokrát to môže byť práve naopak, že tí muži, ktorí veľa času trávia preč z domu, sú pod papučou a nevedia tam akože doma vydržať, preto odtiaľ utekajú. Čiže um, nemyslím si o sebe, že som toto <laughs> ale aj je zaujímavé vidieť, že vlastne ten stereotyp uh, stále existuje v tomto zmysle, že chlap, ktorý asi pôsobí tak, že viac dbá o svoju rodinu a že s tým súvisí aj to, že viac času trávi doma dobrovoľne a chce tam byť a je rád, že tam je takže vlastne na vonok pôsobí ako chlap, ktorý si nevie doma povedať, že dneska večer idem na pivo. Pričom to tak vôbec nie je, lebo práve, že podľa mňa tá komunikácia u nás doma funguje veľa lepšie ako u mnohých ľudí, ktorí môžu mať možno viac individuálnych aktivít, ale nie je to na základe nejakej dohody. Ja, že tam niečo buble pod pokrievkou, ale, ale vyjde to von iba pri možno. Aj, ja, ja, som nosil podobnú reakciu, ani nešlo o tento podcast, ale tiež som sa tak bavil s jedným chalanom, ktorého manželka akurát, on zistil, že je tehotná tak som sme sa bavili, že čo ho bude čakať asi a že ako som to mal ja, tak som hovoril o tom voľnom čase a on že, a však pre teba je to, asi pôjde, však ty si taký family guy, ale asi myslel to asi v tom zmysle, že, že nie, že som vtipná animovaná postavička, ale v tom zmysle, že ľudia sa nejako delia na, na, na dve skupiny, že tí, čo sú radi doma a tí, čo nie je, ale... A tí, čo sa tomu vyhýbajú, alebo, neviem, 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 ako to myslel teda, ale... Kebyže keď si family guy, že tráviš veľa času so svojou rodinou, tak ako keby, že si nechcel mať žiadne svoje aktivity, že a, ti na tom nezáleží. No, cítil som trochu také z toho, že, že ale ja taký nie som, pri tomto tak uh, nie je podľa mňa a ja by som rád uh, trávil veľa času na bicykli alebo po dovolenkách sám niekde, ale ako sme sa bavili v tých epizódach, teraz, teraz nie je to životné obdobie, uh, ktoré je iba o mne alebo iba o vzťahu partnerkov, ale je tu o ďalšej osobe, ktorá ma potrebuje teraz najviac, ako ma kedy v živote bude potrebovať? Takže podľa mňa to netreba rámcovať tak, že to bude, lebo, že ano. sú to dva extrémy, že buď si family guy, alebo si ten človek, čo trávi každý večer mimo domu, že dá sa byť aj jedno, aj druhé, že dá sa nájsť nejaký stred, kedy vlastne všetci sú spokojní a zároveň sa to dá tak, že, že nebudeš možno sa tváriť, že, že, či nezáleží na tej rodine, len aby si vyzeral tak, že nie si pod papuču. by sa lepšie Ty si dostal tiež takú reakciu, ktorá neviem, že či ťa rozčulila, ale minimálne bola zaujímavá. Povieš, že čo to bola za reakcia? Michal, o sexe rozprávaš ako 16-ročný. Takže to bola tá reakcia. Ja neviem, ako to mám pochopiť, lebo v skutočnosti 16-roční asi o sexe rozprávajú veľmi vulgárne. A keď si spomeniem na to, ako ja som rozprával, keď som mal 16 rokov, tak hej. hej. Ale myslím si, že to bolo myslené skôr tak, že tým spôsobom ako 16-ročný miništranda alebo podobne. Pretože áno, mali sme epizódu o sexe s Vlaďkou Bartákovou, kde sme už dopredu povedali, že my tu nebeme rozprávať naše skúsenosti a aj keď sme už niečo o sexe rozprávali, tak sme sa snažili byť čo najviac rešpektujúci voči všetkým stranám a citliví k tej téme, pretože pre mnohých môže byť bolestivá. A áno, možno som na to rozprával veľmi opatrne, ale myslím si, že to bolo fér k mojej partnerke, s ktorou som sa dohodlo, že o tejto téme skrátka na verejnosti nebudeme nejako hovoriť a preto som asi tak opatrnejšie našľapoval, aby som náhodou neprezradil niečo, pretože aj to je jedna z mojich najväčších obáv pri tomto podcaste, že keď rozprávam o sebe, tak som ochotný povedať takmer všetko, ale ako náhle hovorím niečo buď o Arturovi alebo o manželke Peťke, tak som taký, že to sú ich životy a oni asi na všetko, čo bude o nich, by s tým mali súhlasiť. A Artur s tým bude môcť súhlasiť tak o 15 rokov a a Peťka nie, nie je pri tom nahrávaní a nebudeme všetko teraz posielať, či som tak mohol povedať, čiže preto som taký opatrný pri druhých a pokiaľ ide o mňa, tak, tak nie som, lebo však to je, to je môj život. Ja osobne si myslím, že pri mnohých témach ideme aj tak dosť do osobných vecí, aj takých, ktoré sa týkajú partnerského vzťahu, čiže to, že sme tu nevyťahovali nejaké pikantérie zo sexuálneho života, ja myslím si, že úplne je v pohode. Ty si to aj vtedy vravil, že na to sú iné podcasty celkom úspešné. ale ono, mne sa zdá, že v istom zmysle, že tento typ reakcií, t -t tie dve, ktoré sme spomenuli, že sú v podstate že podobné, nie? Že to vychádza z toho istého, že na vonok pôsobíš tak, že... To si frajer. Si... <rý> Nemyslel som to tak, že na o tých veciach komunikuješ slušne, pokojne a nerozprávaš o tom, že koľkokrát za týždeň máš sex, tak ako keby dostaneš nálepku, že že rozprávajú sexe ako nejaký tínedžer. Ja za to, že sme nepovedali slova šukať, fajka a trtkačka, tak ako že sme teraz nudní, tak to si nemyslím. Podľa mňa sme len dospeli. Môžeme ich tam teraz spätne nejakú vložiť, keď si už povedal. A potom nejaký huronský smiech a švíhanie byčíka. Akože... Ak to o nášho podcastu čaká, uh, že budeme zabávači, tak uh, na to má inú skupinu podcastov. Ale to nebolo náš cieľ. My sa rozprávame so psychológmi a bavíme sa seriózne do hĺbky s tým, že vieme, že tu bude mať nižšie čísla ale o to ďalej môžeme zájsť v tých debatách a o to viac sa ľudia môžu dozvedieť, aj keď sa nebudú asi chytať za brucho pri tom. Ja by som len dve veci na našu obranu povedal. Prvá je, že občas nám vyjde nejaký vtip a druhá, že my stále, aj keď pomerne voľne si to nahrávame a máme slobodu v tom, že témy si vyberáme, tak stále vlastne fungujeme pod hlavičkou denníka N. Čiže aj tam treba myslieť na to, že máme aj my, že sú nejaké očakávania od toho, že aj ten obsah musí byť na istej úrovni, takže... Aby u nás nejaký kolega nespravil sériu článkov, čo sme to tu povedali, že? <sled> Ďalšou časťou tohto podcastu je, že čo ľudí zaujíma najviac? Prekvapilo ťa? Že čakal si možno dopredu, že niektoré iné témy budú mať vyššiu počúvanosť ako mali? Poviem najprv, že ma neprekvapilo, že epizóda o sexe má také vysoké čísla. Asi to súvisí aj s tým, že aj Vláďka tomu robila promo na českom trhu. Možno som čakal, že tie epizódy, kde sme sa venovali 6. nedeliu, že budú mať asi viac poslucháčov, ale keď tak spätne si to uvedomím, tak treba to asi brať tak, že si vieš aj z tej celej série vybrať to, čo sa ti momentálne hodí a že sú ľudia, ktorí majú deti a chcú to počúvať, ale už dneska nie je pre nich podstatné vrácať sa k tomu, že ako sa cítili počas 6. nedelia alebo aký bol pôrod, lebo už to majú dávno za sebou, deti majú 5-6 rokov a skôr sa orientujú na tie témy, kde sú aj nejaké všeobecnejšie rady, možno že pre tie staršie deti. Mňa osobne teda celkom tešili aj tie reakcie, ktoré sme mali na tie voľnejšie epizódy, kde sme sa vlastne nerozprávali s odborníkmi, ale Rozprávali sme sa, či už to bol Tomáš Marcinko, alebo Kristina Tormová, alebo naposledy Jozef Peter, Že vlastne to boli také otvorenejšie rozhovory o tom, že čo pre nich znamená rodičovstvo, otcovstvo. nemalo to akože nejakú pevnú informačnú štruktúru, kde sme vysvetľovali, že ako sa správať k deťom. Čiže mňa osobne tie, všetky tie epizódy veľmi bavili. Som rád, že, že aj ľudí zaujali. Asi keď sa pozrieš na priemer, tak viac menej, že tie epizódy sú také celkom vyrovnané, nie? Že myslím, že tam nie je nič, čo by výrazne uh, zaostalo za ostatnými a potom sú tam akože asi to, čo sme mali už pred nahrávaním, tie očakávania, no. že to bude jednak sex a potom ten podcast uh, s Petrom Kačenom, kde sme sa rozprávali o tom, ako páry si majú zariadiť život, takže to malo vysoké čísla mm. a, a myslím, že aj Kristina Tormová, Tomáš Marcinko mali vysoké čísla. A mňa zaujalo v rámci reakcie na to, čo ľudí zaujíma, že my sme, napríklad, keď niekto aj číta tie rozhovory na webe, tam nie je nič z nás. Tam je vlastne ako keby, že otázka na odborníka je odpoveď. A to, čo my povieme z vlastnej skúsenosti, tak to tam nie je. Rozhodli sme sa, že to takto bude, pretože takto je to zaužívané, tá forma na webe aj, aj v printe, že takto tie rozhovory tam fungujú, aj v tejto rubrike Rodina a vzťahy. Ale my sme povedali, že podcast je predsa len iný žáner, a že tam sa aj očakáva možno, že od tých moderátorov, aby aj niečo viac dávali zo seba. A boli sme možno trochu opatrní, aj keď sme mali také prvé reakcie z redakcie, že chalani, ale pozor, lebo je ja vás tam priveľa, malo by to byť, že 80-20, že 80 respondent 20 A potom reakcia na toto bolo, že ľudia mi hovorili, susedami mi hovorila, že hovorte ešte viac o sebe, v kuchynke nám hovorili kolegyne, že, že, na, mňa najviac, že ich najviac zaujíma to, čo my hovoríme o sebe, pretože to je to, že tých odborníkov môžeš si prečítať všade aj počúvať, ale to, čo v skutočnosti tí muži prežívajú, špeciálne muži, to nájdeš málo kde. A myslím si, že tu aj funguje to, že ak už počuješ nejaký podcast 5 krát, tak už máš nejaký vzťah s tým, s tým moderátorom a prirodzene ťa zaujíma, čo, čo najviac o ňom. Ja som si myslel, že to bude tak, že ľudia budú baviť aj tie naše pasáže alebo možno, že viac naše pasáže. A teraz dúfam, že táto epizóda zrazu nebude mať 200 vypočutí, že zistíme, že keď sme tam iba my dvaja, tak si na to nikto neklikne. Ja teda ako človek, ktorý predtým nerobil rozhovory s psychológmi a ľuďmi z tejto sféry, tak musím povedať, že som bol fakt nadšený z všetkých našich respondentov, že boli veľmi ochotní, príjemní, a zároveň veľmi, veľmi fundovaný, čiže aj mne osobne to veľa dalo, aj z tohto pohľadu, že som ich mohol počúvať a pýtať sa ich. A využil si niečo z tých podcastov aj v praxi, teda doma u teba v Petržalke? Chcel <laughs> by som to mať tak, že som využil maximum, ale tak vzpomínam si o pár vecí, ktoré ma tak akože najviac zaujali a veľmi sa mi páčila veta, ktorú povedala Zuzana Zimová, že všetky typy správania, ktoré chcete od detí, musia oni zažiť aj od vás. Že to je podľa mňa taká vec, ktorú by som chcel mať niekde vzadu v hlave a myslieť na to, že, že mám sa vlastne k Alici správať tak, ako by som chcel v budúcnosti vidieť u nej um, Verím, že zatiaľ sa mi to darí aj plniť. Čo som ešte využil v praxi, no to sme sa bavili aj v minulé epizóde, že, pres, že teda dávam si pozor na to, aby som nehovoril, že je šikovná. A akože mne celkom dobre padla aj tá epizóda s Petrom Kačenom, kde sme sa rozprávali o tom, že ako vlastne dôležitý je tam partnerský vzťah, že samozrejme, že som si to uvedomoval aj predtým, ale podľa mňa, že tá debata mi trošku ešte viac v tomto otvorila oči, že že naozaj treba aj viac myslieť na ten, na ten partnerský vzťah a, a vedome si hľadať chvíle aktivity a momenty, kedy sa naozaj môžete potešiť a byť spolu. Čiže um, toto určite. No a posledná vec, ktorú by som spomenul, je asi ešte Vlaďkina mantra. Connection before correction, to bolo, to bolo tiež také veľmi akože, zaujímavé, čo, niečo na čo si zvyknem spomenúť v náročných situáciách, že, aha, že teraz by som mal si sa pokúsiť nadviazať spojenie pred tým, ako prídem s tou svojou snahou urobiť nejakú nápravu, čiže to sú asi také tie podstatné myšlienky. Ty máš niečo, čo, čo si začal robiť inak po tom, čo si to počul od niekoho v našom podcaste? Neviem, či zrovna, že robiť inak, ale určite nejaké heureky boli. Napríklad to bola epizóda, ktorá je teda zatiaľ posledná a kde vlastne bolo, že stačí byť dostatočne dobrý rodič, že good enough. Myslím si, že hlavne teraz, keď je toľko dostupnej literatúry a Instagramových profilov a vlastne aj podcastov o tom, že ako vychovávať, tak často je to potom pre tých rodičov veľmi náročné, alebo majú veľké nároky na seba, pretože sú to robiť podľa tých návodov, ale chyba také uvedomenie si, že už len to, že nad tým rozmýšľam, že ako niečo robiť inak, je oveľa viac, ako keby som ten podkaz nepočul. Až netreba všetko spraviť dokonale, alebo, alebo môže byť aj deň, keď sa viac pozratelka, môže byť aj deň, keď sa zje viac sladkého, alebo môže byť aj deň, keď nedávam pozor na režim, zkrátka nič zle sa nestane, pokiaľ v úvodzovkách zlé veci sa nerobia chronicky. Čiže toto bolo také dôležité pre mňa si toto tak zopakovať, že netreba sa hnať za takou nejakou rodičovskou dokonalosťou. A druhá vec bola, čo bola vlastne epizóda, kde sme vlastne asi jediný krát prišli do nejakej možné polemiky, konflikt by som to nenazval, ale to bolo za ľušom kde sme sa bavili o rodičoch, respektíve o svokrovcoch a kde sme sa dostali do toho, že či naozaj nevadí, keď tí svokrovci alebo rodičia majú iný prístup k výchove svojho vnúčaťa, teda našich detí, ako máme my. A on povedal, že pokiaľ tam nie je nejaký veľký alkoholizmus alebo život ohrodzujúcej situácie, tak čo také sa môže stať? A ja že to vážne? Že to, to no však ja neviem. Že môže sa niečo vážne stať, ako nebudú dostatočne rešpektovať. A on že ale však s vami je 95% času a môže aj rozlišovať, že sú aj iní ľudia na svete a iní, inak sa správajú a že to dieťa to až tak neovplyvní, pretože posadní sú tí rodičia. Tak to mi tak povedal, že tak som sa nadýchol, že pri tých konkrétne mojich rodičoch, že nemusím to až tak hrotiť, aby vychovávali Artura presne ako to my chceme do bodky, aj keď musím povedať, že sa to snažia robiť. Čiže toto bolo pre mňa taký moment druhý. Inak, keď spomínaš tú epizódu s Alešom, tak ja som tam hovoril o takej príhode, neviem, či si pamätáš, že ako nám mesiarni teta predavačka mm -hmm. predávačka dávala meso, tak teraz asi dva dní dozadu sa to stalo znovu v tej istej mesiarni a s tou istou pani a dala Alici šunku, že či chce teda si ochutnať. Asi pol rok prešiel od, tej prvej skúsenosti, tak to bolo také strašne smiešne, že sa to zopakovalo. Ja, ja som vlastne prišiel z práce, vystúpil som z električky a ona ma tam čakala, Lenka s Alicou, Alica bola v kočiku, mala tušunku v ruke a to bolo také strašne smiešne, že hneď som si spomenul na Aleša, ale ani teraz ju nechcela, akože dávala si to do úst, to tam oblizovala, ale zjavne jej nechutila. Ale pozorne poslúchaš ty Šimol posun, ak počul, že Alica bola v kočiku. To <laughs> ešte v prvých epizódach si ty by si toto nepovedal, že Aleca bola v kočiku. No áno, lebo vtedy bola ešte vanička. Teraz už máme športový a to už je nevždy, ale istý čas to vydrží, keď ju niečo zaujíma v okolí, takže už v tomto smere je to lepšie. Nám no, už teraz zaspáva v kočiku a prespí tam skoro dve hodiny, čiže nechcem provokovať, ale trochu, trochu chcem. Dobre, dobré, dobré veci uvidíš. No. Prídu nejaké chvíle, keď ti to vrátim. Ja niečo iné, čo ti samotné nahrávanie podcastu dalo? Mne ja sa celkom páči, že tým, že keď sme nahrávali jednotlivé epizódy a chystali sa na nich, tak mi to častokrát pomohlo možno utriediť si niektoré myšlienky. Aj tým, že sme sa vracali do tých prvých mesiacov a týždňov, kedy to bolo náročnejšie a keď som už vlastne s takým odstupom nad tým rozmýšľal, tak som mal už trošku inú perspektívu. A možno je to fajn, že si takto spätne zreflektovať tie veci. A zároveň mám tak celkovo z toho taký dobrý pocit, že presne z tých reakcií, ktoré sme už spomínali, aj ktoré sme napríklad teraz zažili, keď sme boli na diskusii v Rodinnom centre Mácko, tak mi to prišlo akože fakt, že príjemné, že, že sa mi naplnilo to, čo som si vrálo, že by bolo super, ak by sa to stalo, že to bude mať zmysel. Pre istú skupinu ľudí to bude hodnotné, či už kvôli tomu, že si pri tom oddychnú, či už kvôli tomu, že pri tom budú spávať deti, ako sme sa tiež dozvedeli. Na čo som ja nadšene povedal, že aspoň ja niekoho s <laughs> tým. Alebo že, či preto, že vlastne pre niekoho to funguje ako, ako vzdelávací podkaz, že zoberie si z toho niečo, čo potom vie využiť vo výchove to, akože to je pre mňa taký veľmi príjemný bonus, že ako editor domáceho spravodajstva máš často pocit, že nie je úplne tá spoločnosť alebo politici reagujú na tie veci tak, ako by mali, tak tu je to presne opak, že proste niečo spraví, že má to akože pozitívny dopad, čiže to som akože veľmi, veľmi rád. Tu sme často debatovali s odborníkmi a preniesol si si potom niečo z toho aj domov, otvoril to nejaké debaty u vás doma napríklad s manželkou? Áno, keď sme napríklad, hlavne pri chystaní si otázok, alebo teda keď som došiel domov s tým, že, čo bolo na nahrávaní, a najviac si pamätám debatu, čo bola, keď som chystal otázky ohľadom potratu, tak vtedy sme vlastne, ako sme to už spomínali, že sme to obaja zažili, tak vtedy sme sa takto nechcene vrátili uh, nejaké tri roky dozadu. A akože bolo to, um, pomohlo na to utrediť si nejaké myšlienky, hlavne keď uh, som sa pýtal, že čo môžem povedať, keď budem hovoriť za nás, a keď budem hovoriť za seba, aby to nebolo také, že hovorím niečo, čo partnerka tak nevnímala, tak som si vlastne uvedomil, že, že doteraz som ja vedel, ako niektoré veci vnímala, pretože keď sme sa zjavne o tom neporozprávali, tomto to možno, možno pomohlo, aj keď tá téma už je, je našaste ďaleko za nami. Čiže tu sa to stalo a, a potom boli hej, ďalšie epizódy, o ktorých sme sa takto rozprávali a prirodzene to vyvolalo debatu aj u nás, tak to boli tie, hlavne tie partnerské, hlavne tie, tie české teda. <laughs> no my sme to mali rovnako, že v podstate Lenka ako veľká fanošička tohto podcastu si vždy rada už s predstihom vypočula tie jednotlivé epizódy a potom sme sa stále rozprávali o tom, že čo bolo zaujímavé, čo možno by sme si vedeli z toho zobrať. A už som to aj vrávol, že teda po tom podcaste O partnerskom vzťahu sme mali aj už celkom zaujímavú debatu. Čiže áno, otvorilo to debaty aj u nás doma. Čo bolo pre teba najťažšie alebo najemotívnejšie pri nahrávaní? Asi to bola epizoda o strate, tak ako aj ty si povedal, aj my sme si to doma prechádzali. Nielen v tom zmysle, že čo chcem a čo nechcem povedať, ale aj cez to, že ako sme to obaja prežívali, aby som to vedel potom dobre z oboch strán podať tam som sa vrátil k viacerým ťažkým momentom a to asi bolo tak najemotívnejšie. A ešte pre mňa bolo potom celkom emotívne vidieť znovu aj pri tomto reakcie niektorých ľudí, ktorí s nami zdieľali e, svoje príbehy e, cez Instagram. Čiže aj to po mne vyvolalo celkom silné pocity, že sú ľudia, ktorí nám len na základe toho podcastu dôverujú na toľko, že nám napíšu svoju skúsenosť, tak to sa mi tiež zdá, že je celkom fajn, že sa nám podarilo niečo také vytvoriť. Ale tiež si, tiež si presne pamätám, že po tejto epizóde, ktorá možno nemala najvyššiu počúvanosť ani čítanosť, ale tie reakcie boli určite najsilnejšie, pretože sa nám niekoľko ľudí v tých správach zverilo a boli to... Veľmi, veľmi náročné skúsenosti, ktorými ste prešli a, a ceníme si, že na toľko dôverovali a dúfam teda ja za seba hovorím, ako som sa to naučil hovoriť za seba, že im to aspoň trochu pomohlo, že to mohli zazdieľať aspoň takto v súkromnej správe na Instagrame. Hey, ale zároveň rozvalo sa nám aj zo pár ľudí, ktorí sú rodičmi a doteraz vlastne sa nad tým nezamýšľali, lebo nemali tú skúsenosť a že na základe tej epizódy pochopili, ako to vlastne môžu mať niektorí iní rodičia. To bolo tiež také zaujímavé, že nám povedali, aha, že ja som si týmto neprešiel, ale že super, že o tom rozprávate, lebo doteraz som nevedel, že to môže byť až také náročné. Bude to celkom výzva do ďalších epizód, aby sme nejak nadviazali na toto. A môžeš možno pri tejto príležitosti povedať, Mišo, že aké sú naše ďalšie plány. Ďalšie plány sú, že si k tomu sadneme a celé to vyhodnotíme s vedením redakcie, ale myslím si, že môžeme povedať, že, že pokračujeme ďalej, minimálne toho ďalšou epizódu, ktorá bude o týždeň, ku sa ešte dostaneme. A náš plán je, že teraz dáme trochu pauzu, minimálne teda od publikovania, aj keď pomaly si asi začneme nahrávať nejaké ďalšie epizódy, ktoré výhľadovo by sme začali dávať vo nejaký na jeseň. A zvažujeme to, že zmeníme periodicitu, že kým teraz sme išli týždeň po týždni, čo môže byť celkom náročné si takto počúvať, keď to chce človek počuť celú hodinovú časť a je to týždeň po týždni, a tak to dáme na, na dva týždne, aby sa to možno aj ľahšie vracalo, aby človek nemal pocit, že, že niečo nestíha počúvať a bude to zároveň jednoduchšie aj pre nás to dávať von a mať možno na tej jednotlivé epizódy aj viac času. To v podstate tiež do istej miery reagujeme na spätnú väzbu, tiež ste nám niektorí vraveli, že, že, že by to mohlo možno teoreticky vychádzať aj menej často, aby ste mali viac času na to sa k tomu dostať a spracovať to. Ale výhoda je, že tie epizódy sú tam navždy, čiže nie je problém sa k tomu vrátiť a, alebo vytvoriť si vlastný, vlastný režim, ako to budete počúvať. A možno by som ešte dodal, že v podstate od začiatku sme to mali plánované ako jednu uzavretú sériu, po ktorej sa rozhodneme, že čo ďalej, čiže nie je to tak, že by sme teraz v procese nejako menili plány a rozhodli sa, že to ideme prerušiť. Náš plán bol od začiatku, ako sme vraveli v tej prvej epizóde, že, že sa zameriame viac na to ranné detstvo prvý rok a ak to bude mať pozitívne reakcie, tak potom sa budeme posúvať asi ďalej k starším deťom, tak ako sa aj naše deti budú posúvať ďalej. A ešte spomeňme jednu vec, že čo ešte chystáme? No chceli by sme ešte prichystať knihu, ktorá by bola vlastne ako výsledkom týchto našich rozhovorov a aj našich skúseností. To pravdepodobne bude k dispozícii niekedy na jeseň, keď sa začne aj druhá séria. My sme sa už aj na Instagrame pýtali, že či by bol záujem o nejaké verejné nahrávanie. A to tiež by sme radi niekedy zrealizovali, zatiaľ nemáme konkrétny termín, uvidíme ako, ako sa nám to podarí a či to bude na jeseň alebo či to bude ešte niekedy pred letom. Boli by sme veľmi radi, ak by sme sa s poslucháčmi mohli stretnúť aj na takomto nejakom verejnom nahrávaní. Ešte by som sa vrátil k knihe, tak skús povedať, keďže tá bude hlavne v tvojej režii, že o čom bude. Vlastne, či, či, to bude iba prepis týchto podcastov, alebo iba tie rozhovory, ktoré boli na webe, alebo či sa oplatí kúpiť aj kvôli niečomu, čo bude iba v nej. Týmto som ťa naviedol k tomu, aby si to povedal, čo chcem, aby si povedal. Nie, ja, tak kniha by mala byť založená na tom, že ja si budem v nej spomínať na tie najdôležitejšie momenty, ktoré som doteraz ako otec zažil. Bude teda ešte osobnejšia ako tento podcast bude detálnejšia a verím, že bude dobre fungovať aj v kombinácii s tými rozhovormi a pre vás, čo ste to počúvali ako podcast, tak si budete vedieť na papieri pozrieť aj tie veci, ktoré tí odborníci hovorili a možno to nejak spojiť s tými mojimi osobnými skúsenosťami. Neviem, či som to teraz no, dobre, no, pre, no, dobre no, predal Cen, no. cenu, zatiaľ nevieme. <laughs> Tak to bolo na dnešok všetko. Toto bola prvá epizóda, v ktorej sme boli iba my dvaja, tak dúfame, že ste dopočúvali až sem a, a že vás to bavilo. A tiež by nás potešila spätná väzba, že či to takto je v poriadku do budúcnosti napríklad. A ešte nám môžete dať peniazíček na Spotify alebo na Apple Podcast. A <súdňa> inde môžete dať. <súdňa> počúvali ste 14. epizódu podcastu Otcovia v plienkach. Ak sa vám páčil, nezabudnite nás sledovať vo vašej podcastovej aplikácii alebo si zapnite odber podcastu v aplikácii Denníka N. Sme aj na Instagrame na profile Otcovia v plienkach. V najbližšej epizóde budeme odpovedať na vaše otázky. Na tvorbe podcastu sa okrem moderátorov podielala aj editorka Vitalia Bela, o strich a audioprodukciu sa stará Kristýna Paholík-Hamárová. Za hudobný podklad ďakujeme kapele Corben Dallas. Podcastom vás sprevádzali Rastio Kačmar a Michal Červený. To počutia na budúce. Chcel by som byť lepší otec Skorej chodiť viac ťa obliec Do suchých nohavíc Zaslúžia si naše mami Lepších synov než sme sami Kto už ná. So